dostala som akné, kedy som podstúpila plastickú operáciu nosu, hrozná pleť, špatná pleť, akné, hormóny a ako je to možné? Ahojte, vítajte pri dnešnom videu, ktoré bude také rozprávacie, pretože vám poviem, ako som zistila, kde som dostala akné a prečo ho pravdepodobne mám. Keby ste náhodou počuli nejaké divné zvuky, tak to je táto babička Edinka. Ona totiž má strašne proste diriguje non-stop. A poďme k akné. Ja som momentálne naličená a mám taký jemný púder, ale on dosť kryje, takže pravdepodobne nebudete vidieť tie výražky teraz, ale takto moje akné vyzerá, keď som odličená. To, že mám akné, som zistila pomerne nedávno, nechcela som si to priznať, nechcela som to riešiť. Až keď som to začala riešiť, zistila som, prečo to akné vlastne mám. V apríli 2023 som podstúpila plastickú operáciu nosu, všetko prebehlo úplne v poriadku, z výsledku som bola, aj som stále spokojná, akurát, že som tam chytila akné. Potom ako operácia prebehla, som mala na nose sádru, čož má asi každý, kto ide na operáciu nosa. No a na druhý deň mi to pán doktor práve išiel prelepiť, pretože tú sádru držia nejaké lepky na nose a tam bolo stále všetko v poriadku. Po 2 týždňoch sa mi tá sádra dávala úplne dole, takže som išla na druhú kontrolu k pánovi doktorovi a tam už keď mi dával dole sádru, zistil, že mám nejakú alergickú reakciu na to lepidlo, ktoré je na leukoplaste, čo mi bolo trošku akože nie že divné, ale bola som prekvapená, lebo však mala som leukoplasty už hoci kde a nikdy sa mi nestalo, že by som to mala alergickú reakciu, ale na druhú stranu nikdy som asi nemala leukoplast na sebe 2 týždne nepretržite bez toho, aby som tam čo je len trošku proste pustila nejak vzduch alebo si to vyplachla, lebo to som proste nemohla robiť. Takže som si povedala, že to bude určite kvôli tomu, že to tam mám 2 týždne. Svrbelo ma to a tak, mala som to červené, podraždené, ale potom to prešlo. A okrem tejto alergickej reakcie som mala upchaté pory a tak a to som tiež nepovažovala za nejaké výnimočné, lebo práve jedno dievča, ktoré bolo so mnou na plastike v rovnaký deň, tak tiež keď sme sa stretli na tej kontrole, vravela, že mala hroznú pleť. Takže som si povedala, že to je určite normálne. Takže som to neriešila. Aj potom, čo som už mala dole sádru, moja pleť ostávala stále v zlom stave a síce sa zlepšil ten nos a upchaté pory, zhoršila sa pleť okolo nosa a líc. A ja som vtedy pridala toto storičko a sťažovala som sa na to, aké mám výrážky. A tam už asi začalo byť fakt niečo špatne, pretože tie výrážky proste neustupovali a miesto toho, aby sa to viacej hojilo, sa to začalo rozširovať po celej pleti a presunulo sa mi to normálne od nosa až sem, hore, okolo líc. Neriešila som to, prikladala som to k tomu, že jednak operácia, potom keď už bolo dlho po operácii, tak som si vravela, že určite to bude z toho, že som jedla veľa cukru, lebo mala som také obdobie, kedy som dosť jedla, takže som si vravela, je to z toho. Potom som si vravela, je to z toho, že sa nepravidelne odličujem, pretože keď sa zanedbávam v jedle, väčšinou sa zanedbávam úplne, takže som proste veľakrát išla aj neodličená spať. Toto je úplne iná téma, ktorú som nebudem ani zahrňať, ale proste tak nejak som to prisudzovala k tomuto. Ale keď som začala mať fakt tip-top stravu, tip-top skincare s tým, že som sa odličovala non-stop a stále sa to nelepšilo, tak som nevedela, čo s tým. Keď sa mi začali hromadiť správy od niektorých ľudí a tí poukazovali na to, akú zlú mám pleť, potom som si povedala, sakra, tak asi mám s tým nejaký problém. Stravu mám v poriadku, skincare mám v poriadku, odličujem sa, nemám stres, nemám svoje dni, čo mám s tou pleťou? Pani doktorka prvé, čo urobila, je, že mi zobrala stery z tej pleti, tak ako sa berú stery napríklad z hrdla, tak sa berú stery aj z pleti a ona to poslala do labáku, nech mi zistia, čo konkrétne na tej pleti mám. Tak pokiaľ vám kožna nerobila stery, tak si to fakt vypýtajte, pretože myslím si, že by to mala byť prvá vec, ktorú vám kožna spraví. Neviem, prečo to niektorí lekári stále nerobia, ale ja som veľmi vďačná, že mi to pani doktorka urobila, pretože hneď sa zistilo, čo tam mám. Boli to 2 baktérie. Jedna bola Bacterius acnes, neviem, jak sa to volá, tu na to napíšem. A tá druhá je, že vraj problém. Tá prvá sa vyskytuje väčšinou na každej pleti, ktorá proste má akné, že to je normálne, ale tá druhá, že vraj väčšinou sa vyskytuje v nemocničnom prostredí a druhá je rezistentná voči antibiotikám.
takže sa lieči dosť ťažko. A toto mi povedala pani doktorka a ja som tak začala rozmýšľať, kde som tú baktériu mohla chytiť. Čo sa týka toho nemocničného prostredia, jediné, čo ma tak napadlo, bola tá plastická operácia, pretože inak som proste v nemocnici nebola. No a tak som si preskrolovala práve celý Instagram, pozerala som si fotky a zistila som, že tesne po tej operácii som sa vám na story sťažovala, že akné mám a tam už som mala fakt pleť vyhádzanú. A tesne pred operáciou, čož bol vlastne ten deň, kedy ma mali operovať a točila som toto YouTubeové video, tak som mala svoje dni a keď som sa pozerala na to video tesne pred, tak tú pleť mám síce vyhádzanú, ale mám ju vyhádzanú fakt akože iba z tých svojich dní, že červené flaky a vyrážky po celých tých lícach tam vôbec nemám. Dala som si jedna a jedna dohromady a zistila som, že to fakt asi mám z tej nemocnice. A ja teda nechcem hádzať špinu na pána lekára alebo na nemocnicu, ja vôbec neviem, ja sa do toho vôbec nevyznám. Neviem, či tá baktéria sa v nemocniciach vyskytuje úplne bežne, alebo sa s tým človek infikuje iba vtedy, keď nie sú dodržané nejaké štandardy, neviem, či ja som niečo urobila zle, neviem. A nechcem nikoho obviňovať, ale fakt si myslím, že som to chytila odtiaľ. A ja som teda s výsledkom operácie doposiaľ spokojná. Teraz to riešim tak, ako mi kožná povedala a berem nejaké antibiotika. Neviem, či mi pomôžu. Kamarátka s tými antibiotikami má skúsenosti také, že jej iba vysušili vyrážky a potom sa jej to vrátilo. Ale ona samozrejme môže mať akné úplne z niečoho iného, takže sama musím zistiť, že či mi to bude fungovať. Zatiaľ to berem asi 3 týždne a tie vyrážky fakt ustupujú, ale neviem povedať, že či by úplne mizli. A trošku sa bojím, že nie, takže uvidím. No a toto video som natočila kvôli tomu, že možno niekto tiež z vás má akné, možno sa tiež trápite, možno vám nikto nezobral doposiaľ stery z pleti, možno ste tiež boli niekde v nemocnici a možno máte niečo podobné a možno nie, pretože tých druhov akné je nekonečno, ale nech je to akokoľvek, tak či máte akné, nemáte akné, chcem, aby ste vedeli, že ste krásne, že to, čo máme na pleti, nás nedefinuje. Nedefinuje nás to, ako vyzeráme, to, ako máme postavu, to, ako máme pleť, vlasy, nič z toho nás nedefinuje. Definuje nás to, akí sme ľudia, ako sa správame, možno to, ako na sebe makáme, ale určite nie to, že máme na výražky kvôli niečomu, za čo sami nemôžeme, takže nezabudnite na to, že ste krásne, odhliadnúť od toho, či akné máte alebo nemáte. Budem vás informovať a verím tomu, že ďalšie video bude s názvom Ako som sa zbavila akné. Uvidíme, dám vám vedieť a majte sa krásne, verím, že sa vidíme pri ďalšom videu a umývajte si štec. Takže tak, dobre, ahojte.